Zdravím ľudia, opäť je tu Marta Ziska, hra Dead by Daylight, ideme si dať hru za killera. Vrajta do piče, pardon. Musím sa krotiť a menej nadávať, lebo že mi môžu zablokovať kanál. Tak budem sa trošku krotiť, ale však ma poznáte. Nadávky, to je môj život. No a budeme teraz čakať v lobby. Že asi zatiaľ by som stihol vypiť aj 10 káv. A tak perky mám. Fajnové, Hex Ruin, nie najsilnejší, ale dosť silný už. Takže ich to pekne zdrží, tuto Hex No Escape. Ak náhodu už budú môcť otvoriť bránu, tak aj keď sú není zranení, na jednu ranu ich dám dole. Barbecue and chili, to je škoda vysvetľovať. Jednoducho niekoho zavesím na hák a ich uvidím na pár sekúnd. A tuším, to aj dýchanie dokáže prezraziť a toto je tiež veľce dobrá vec. Keď má niekto z nich baterku alebo nejaký predmet, tak ako náhle mu dám hit, tak mu vypadne z ruky. Tuto by som si pozrel nejaký addon, zeberiem si silnejší. Tuto mám ináč taký, že ani ten zvonec by nebol počuť, ale stále som ho nepoužil a ešte nepoužijem. Dobre sme, sú aj 4 v lobby, neotravuj. No pozrime sa tot. Žebrák, tot. Táto má petardu pripravenú v rukách. Toto je Ace, ježiš, to je ten somar, on sa špára v nose. Tuto to ale není vidieť teraz, keby je tuto. Jako dúfam, že vola koho dostanem, nech to stojí za to. Vola kedy s Wrightom, tak som ich ničil a teraz, ty kokos. Hovorím, stažili to pre killerov, vola čo sa zmenilo. Poďme na to. Henta má baterku. A keď ma vidí neviditeľného a zasvieci, tak toho riadne omráči, ty kokos, to je úplná svinarina. Žebráci. Yeah. Dobre, hovorím, dal som si ten zelený addon, tak on je, ale čo to, nedožene. Pomalý je. A dobre, daj dole paletu, nedal koko. Až teraz. Jako dá sa to obejsť, ale najlepšie je jednoducho. Je ich oné. Zničiť. No, videli ste to mimo. Do dreva búcha, nie aby búchol do neho. Kľudne sa dalo do neho buchnúť, ale nie. Do dreva, ty kokos. A už mi zničili aj... Ježišmaria. Zničili totem. Hex Ruin mám úplne zničený. Bože. Obyčajného žebráka nahánam a nič z toho. Nagrz mi je. Ty kokos. To dmrcha. Palet milión zas. No, ešte má aj petardu. Takže super. Úplne ten vraj je taký držgrož. Už ne. Jako napadol by som aj tu nejakého. Konečne už na ty žebrák. Mi lezol na nervy už. Ona sa pripravuje na to, že ako náhle urán dole, že pustí petardu. Aby utiekol. Konečne hit. Konečne. Hen to preskočí, tak ideme okolo. Aj tak bola čo vymyslí. Ale však pridaj vrajt. A zas paleta a sme zvrzdení. Do prdele ďalší generátor opravený. Mali by zriediť tí palety, to není fér jednoducho. O čom to je potom? Zas paleta, ty kokos. Už dosť. Hentá to tam opravuje, ty kokos. To totok. Aj tak si ide dokola, lebo vie, že tam má paletu buzerant. Ja ho serem. Ja som mal ísť, presne tak mal som ísť hen tam. Ale ja ho jebem. Tode žebrák. Jaký špatný. Čo to má pre Boha za oblečenie? Bol aký feťák čistý. Čo sa budem hen tým srať tam pri palete? Žebrák jeden. Nafetovaný. Zas táto žebráčka, ja tam môžem osrať. Ja idem po feťákoch. Bože, tuto musí to auto zavadzať, ty kokos. Ja už nevím. A už ono je petarda. Už išla šáliť, tu má paletu. Ale dobre, že tu petardu minula. To je dobre.
Ale už by som ho ako mohol doraziť. Nikoho som nemal ešte na háku, ty kokos! Dávaj! A zas vyzem do piče aj s tým jeho tupým drevom, či čo to má. To není možné. Zas! On vie, že môže furt preskakovať, čak ho netrafí. Hej, to je čistý konec. Konečné, ty vole! To není normálne. Čo ty žebrák? Zas tohto dole, bože! Jak sa kryjú, to je v piči. Kryjú sa hovada. Netrafil by, jebol by do plechu. Tu máš zas ty. Idete sa kryť, čo? Ale nevíde im to. Konečne, ďalší nahák ako ja, som happy za to. No a poď oslobodiť, ty mrcha. Ježiš, to čo som urobil? Čo som spravil, šul z prostosť? Kde som kúkal do... Ježiš, úplne ma odrbali. Všetci! Na! To je ten feťák. Mal decisive strike, ďakujem pekne! Preto ma volal! Že ma bude on s decisivom. Toto dám dole a nemajú nič. Ježiš, žebrák! Pozrite, jak išla ničiť, ty kokos, to je v prdeli. Žebráčka jedna. Išla ničiť hák. Prestan! A dobre, čo ďalšia? Aj keď nenačatá, však no. Čo už? Stihne mu dať do podzema, vole. Nejsem si úplne istý. Chcel by som mu dať až sem. Je to tam! Chvála Bohu! Poďte do podzema, prenú, vy múdri. Pod, pod! Žebrak, už sa bojíš, čo? Ďalší, nice! Zatiaľ pôjde jednu vlade kerry prevesiť, ne? A nech! No, však ty si bol načatý, nebol? Uvidíme. Ideš sem vedľa nej. Tu budete vysieť, vy hajzli. Ani on nebol ešte zavesený. Nebol, ale je, už je. Henty si dávajú heal. Ale čo je, ty feťák? Ale stihne ich odvesiť, vole kerry. Čo ty feťák? Feťáci! Čo ty kam utekáš? Máš decisive alebo ne? Bys ma nasral, keby si mal. Dobre, to bol trošku bug. Tento si myslel, že tam bude zachránený, alebo čo? Nebude. Ani ty. Feťák je načatý, no. Obidva. No čo je, čo je? Do prdele. Nebol ich oslobodiť nikto, čo? Ale mohol by sa obolať o to pokusiť. Nejde mi jak bra... Pozrite, pozrite. Tento žebrák. Išla sem, oslobodzuje. Oslobodzuje žebrákov, bože. Utekajú mi. Utekajú mi jasné mŕtvoly, vole.
Hentého som mal zebrať. Prestan! Tre na zemi. Hýbaj do ryti. No a teraz nájsť hen tých, čo sú na zemi. Tí sa môžu odplaziť aj do východu. Čo si, dze si, to aj ty môžeš aj sem porad. Tak, hovorím, toto čo idú, to sú či jasné mŕtvoly len. Aj toto to je jasná mŕtvola hneď. Hotovo. Traja mŕtvy, henta je v podzemí, môže ísť domov spať. Výborné. Ja som spokojný na to, jak to vyzeralo. Machrovali, kryli sa a nevím, čo si mysleli. A táto, že skončila, tak toto nečakala na jednu ranu, keď mám ten perk, že ju dostanem. Haha. Výborné, som maximálne spokojný. Henten mal dobre v trenkách, utekol do východu žebrák. Som spokojný. Aj body paráda. Geniálne. Není o čom. Hovorím, no tento mal ten decisive strike, čo mi utiekol. Ale ináč, čo to, nič, žebráci? Paráda, no. Nezabudni dať like, dislike, komentár a hlavne odber, budem vám nesmierne vďačný. Teším sa na budúce, majte sa.